Čierne diery majú matematické zrkadlo. Ak existuje vchod, musí existovať aj východ. Podľa Schwarzschildovej metriky Einsteinových rovníc nie je čierna diera kompletný príbeh. Matematika dovoluje existenciu objektu, z ktorého hmota a svetlo len vytekajú von, ale nič doň nemôže nikdy vstúpiť. Hovoríme im biele diery. Na rozdiel od horizontu udalostí, biela diera disponuje tzv. Antihorizontom. Ide o jednosmernú membránu časopriestoru, ktorá vyvíja taký extrémny tlak, že otlačí čokoľvek, čo sa k nej pokusí priblížiť. Prečo sme ich teda ešte nenašli? Druhý zákon termodynamiky hovorí, že entropia musí narastať, čo robí biele diery extrémne nestabilnými. Možno existujú len zlomok sekundy. Existuje však radikálna teória. Samotný veľký tresk bol v skutočnosti masívny výbuch bielej diery, z ktorej vznikol náš vesmír. Možno nie sme len pozorovatelia, ale priamy produkt tejto kozmickej fontány. Sledujte temný horizont a odhalte viac.